Dneska pro vás máme super informace. Jedeme s Matějem vyzkoušet dřevěný kolo. Ano, je to tak, jedeme k sousedům, jedeme do Rakouska, jedeme do Traunu, což je pár kilometrů za rakouskýma hranicama, cirka 50 kilometrů. A jedeme do Traunu vyzkoušet MyEsl, což je ve finále můj oslík. Takže dneska jdeme s vámi vyzkoušet dřevěnýho oslíka, tak se těšte, máte se na co těšit, oba dva jsme se s Matějem na to hodně těšili, klaplo to, uvidíme, co nám dají za kola, co vyzkoušíme, chtěli jsme gravela, uvidíme. Takže máte se na co těšit, čau. A vcházíme do firmy, tato firma MyEsl, či to dobře čítám, určitě ne. Uvidíme, co nás tam čaká. Asi být lepší. Dobré, daj to hlavu. Jdeme na to. Takže toto jsme vyfasovali. Silnička pevná není. Mám nějaký takýto meský bike, je to elektrika. Výbor má tiež gravel na elektrike. V peknej výbave, všetké tu očimana. Vzduchová vidlica. Drevo. To je prostě mazec. Toto je Liborov gravlík. Pekný. Libor má už elektrické radenie. Brzdy GRX. Všetko GRX. Takže uvidíme, ideme to prevetrať. Teším sa. Máme si s Liborom vymenili bajky. Je na tom jeho grevli. Samozrejme obrovský rozdiel po sede. Opäť som v športovom posede, jak na tej mojej. Je to divoké. Jak na tej mojej silničke. Ten bicykel je super. Je tu všetko karbonové, od riadidiel cez kolesa. Je proste ten motor je mal 200 W menej ako ten bicykel mestský, ale je to omočivšie. Proste. Naozaj ide to krásne, ide to ľahko a opäť to stáva to, že vlastne idem trošku na to šlapem a prekračujem tých 25, takže znova šlapem za svoje. Aj tak je to veľmi príjemné, na to, že to je elektrobike, tak by som to nepovedal. Fakt. Tak, povozili sme sa bicykle, musíme bohužiaľ už za chvíľku vrátiť. Takže iba takých pár slov k tomu. Libor, čo hovoríš? Hele,
poprvé víceméně electro gravel, co jsem řídil. Je to teda úplný požírač nerovností, musím říct. To je super. Elektromotor bomba. Je pravda, že jsme ho tady úplně nevyzkoušeli, protože prostě pomůže ti to do těch 25 km za hodinu a pak se víceméně ten elektromotor vypne. Takže... Ale super, jo, do kopce to musí být bomba, ale já bych teda radši bez toho elektromotoru, za mě. OK, já mám otázku takovou na Libora, on má gravel doma, ale asi o 17 tried nižší proti tomuto. Liborov gravel stál toľko, jak tu tuná prehadzovačka. Takže moja otázka taká, že či je tam citeľný ten rozdiel, alebo či je to naozaj, že človek platí len za značku, alebo či aj na tom, na tej hodinovej jazde si ten rozdiel vlastne pocíti. Pár rozdílů tam je, který pocítíš hned. Například brzdy, přehazovačka, to je prostě tady, to je prostě bomba, to kolo stojí hned. I s mojí váhou, že o 100 kilo, prostě když se na to sednu, tak to kolo stojí hned, přehazovačka funguje skvěle, to tam prostě lítají ty kvalty, to je super. Přehazovačku si má elektrickou. Tak. Jo, takže v tom ten rozdíl je, to je skok prostě, to je fakt o 10 tříd vejš to kolo, no. Oproti tomu, co mám já, no. OK, koupil bys si toto kolo, keby si, jak to povedať? Vyhrál v loterii? Například. Hele, jo, šel bych do toho, ale bez toho elektromotoru teda samozřejmě. OK, za mě, tak já si dám taky jisté otázky, sám sebe. Nejsi otázky. Alebo máš nějaký pre mě. Jak se ti líbilo to holčičí kolo, to druhý? Nebolo holčičí. Moje kolo bolo úplne mega. Ja som spravil zase skok obrovský z cestáku, na ktorom som najazdil tisíce kilometrov. Odišli mi karpály úplne, takže mám s tým problémy. A toto bola úžasná zmena v tom posede. Naozaj som sa cítil jak na gauči. Skvelé, dobré prúženie. Proste ten bajk je vidno, že je od niekoľko tried vyššie. Zhrnul by som to takisto, elektromotor ešte nie, možno raz za 20 rokov, keď nebudem vládať. Teraz by to bol skvelý pomocník, ale ešte stále mám také ambície nejaké, nejako dúpať, nejaké kilometre prejsť sám a nejak sa zlepšovať. Toľko k elektrike, motor skvelý, proste to fakt to letí, keď som to mal na peťke. Na tom najvyššom stupni podpory, tak to bolo úplne nezmysel, hej, to bola už vlastne motorka. Čo ešte k tomu povedať? Dobrá vidlica tu bola uzamykateľná, drevený rám, no k tomu sa nejak nevieme asi vyjadriť, že? Mali sme krátko tie bicykle, hej, nejak sme nevedeli posúdiť, hej, že či je lepší ako nejaký karbonový, alebo nie, ale hlavne je to taká imidžovka. Hej, idete na drevenom bajku a tuto vám prešlo pár cyklistov okolo nás a naozaj každý sa pozrel, hej, že čo to je, aké retro ide. Takže za mňa super. Neviem, snad sme povedali všetko. Ideme bajky vrátiť, bohužiaľ, nenechajú nám ich. Ako sponzorský dary. Ako sponzorské dary. Takže keď pozeráte nejaký iný výrobcovia kvôl, chcete nám ich potom nechať, tak sa ozvite. Dobre, ideme to vrátiť. S pánom majiteľom ešte asi nejakých pár slov prehodíme a dnešný výlet končí. Je to tak. Plešaté duo končí. Vidíme sa na budúce. Čau. Mějte sa, čau. Veškeré informácie nájdete na stránkach my-so.com a nebo dole v odkazu pod videem.